Tak to byli oni a jak můžete vidět, jedu bomby. Opäť vás zdravíme hubári, hríbari a milovníci prírody. Dneska máme 27. septembra 2024. Je pátek, ideme po obede len tak skontrolovať niektoré dubákové místa. Jak ste mohli vidieť v tom prvom videu, tých bedlí bylo hodne. Väčšina bedlí samozrejme byla darovaných a rozdaných. Dneska sa trošku víc sústredím na tie dubákové místa, lebo minule sme ich len tak prebehli. Dneska ich tak detálnejšie pozriem. Chcel bych najít aspoň jeden dubák, aj keď ešte vím, že je skoro, samozrejme, ja myslím, alebo teda, ak som aj povedal, tí dubáky vybehnú až ďalší týdeň, ale tak jeden náhoďak by sa mohol podariť. Každopádne primárne budú samozrejme dneska zase tí bedle, takže tak je vždycky, aj dneska jenom držte palce. Kontrola bedlí po 2 dňoch, jak môžete vidieť, ľudia, tí bedle sa pootvírali. Mama vás zdraví. Toto nebereme, jak už som spomínal, títo otevríte lavovre, ale takéto ešte napríklad, vidíte, tí sú dobré. Ešte malé vedľaň. Bedle vysoké znova, tí sú najlepšie, oni sú také mohutné oproti tým ostatným bedlám, takže keď ich vyprážate, tak sú rádne hrubé, není to nejaká tenká šnicelka, kde vlastně žuvete len prézle. Tady je prostě ta bedla cítit. Co tu vybereme, tak je to krásavice. Ale fakt, to by si asi nazbírala celá republika, koľko tu tých bedel je. Kajte na to. Je brutál. Všetko už veľké, dneska zase zapršalo. Aj teraz aktuálne trochu prší, ale není to žádný vydatný déšť. Teploty dobré, cez 20 stupňů, takže já myslím, že ty hríbovité nám výjdu presne 2 týdny od tých prvých dežďů. Kujete, koľko much a havieti už léta. Tak je to krásne žezlo. Dneska to bude o tých bedlách, ale skontrolujem vícej dubákových míst, možno nejaký ten prvý sa nám podarí, uvidíme. Dobre, my sa presuneme na ďalšie místo. No ale, takže počkali nás tu. Ani som v to nedúfal. Tady chodí docela dosť ľudí a títo šestorčata nás tu proste ľudia počkali. Je to možné? Môžeme si dať strich, to takto dám. A teraz si dáme strich, jak vypadali pred 48 hodinama. Ale tyto zrostlice sú úžasné. Nebudem ich ani brát, samozrejme. Aj keď tá najväčšia je bratelná, ale nechám to tu. Buď sa niekto druhý poteší, alebo nás tu počkajú, než dojdeme na budúce. Tak to byli oni. A jak môžete vidieť, jedu bomby totálne. Dám vám sem aj ruku pro predstavu, co to je za masox. Z toho by sa asi celá rodina najedla. Som úplne našponovaný, lebo tam nedočáhne, musím mať tak daleko mobil. Ale ty sú úžasné. Dobre. To necháme už asi dožiť toto. Brať to nebudeme. Len sme sa chceli s nima pokochať a pokračujeme ďalej. Tu máme naozaj veľký kruh tých bedlí. Pokúsim sa to trošku z vrchu, aby ste to videli. Takto sa točí a tam za tí stromy ide. Takto kolen dokola. A vraca sa zpátky sem. Už je ťažší najít teraz tí zavrité žezla, ale to som zrovna jedno zbadal. Wow, to je noha toto zase. Mrkajte na to. Takéto ja hledám. No, mama už ma tu čeká.
Taký máme gáčma. My si tiež ukážeme. Obrovské. Fakt obrovské. No, zatáť sa nám takých mladých, menších podarilo nej toľkoto. Ale tak ešte veľa míst pred nama. Odkúkajte, tady to ich je. Ešte iba hlavy potrhané. Ešte tu aj niečo zostalo. Takže stále sa ukazujú nové, mladé. To bude teraz dlhšie trvať. Majú vynikajúce podmienky. Skôr to tu svíti na bílom, tým a vedľa vám ešte ukážem. Hejte. Celý ten les je bílo. Budem skontrolovať nejaké dubákové místa, ale všade sú tí bedle. Naozaj všade. Už to ani nezbíram. Jeden košík máme naplnený a ten druhý naplníme potom po zpátečnej ceste. Tí bedle nemajú konca. Je to úplne všade, ľudia. Úplne všade. Teraz sme kontrolovali ďalšie dubákové místa. Nic. Za to tých bedlí, jak môžete vidieť, máme ukazuє, že ich tu hojne. Títo, co hledáme, zavríte. Kajte na to. To sú krásne. Tu zase něco pozbírame, doplníme košíky a teda skúsim sa sústrediť len na tie dubákové místa, aspoň hodinku. Chcel bych nájsť aspoň jeden taký trofejný prvý v jesennej sezóne, tak uvidíme, či sa nám to podarí. To sú krásne. Tak sme to ukončili. Dubáky sa teda nepodarili, prešli sme ešte vícej míst, tam už som nenatáčal, lebo tam nic nebylo. Zopakujeme si ten dnešný dátum 27.10.2024. Zase ste videli tí bedle, len bedle, samozrejme. Vím, že všetci čekáme na tí dubáky a ja na ne čekám, ale tak víte, jak to je. Kto si počká, ten se dočká. S týmto krásnym pohľadom sa s vama lúčim a vidíme sa v ďalším videu. Ahoj!